Vážený poslucháči, uvádzame hru Antona Pavloviča Čechova Čajka. Preložila Zora Jesenská. Pre rozhlas upravil Miro Procházka. Osoby a obsadenie. Nina Michajlovna Zariečna, Čajka, mladé dievča, dcera statkára, Mária Kráľovičová. Irina Nikolajevna Arkadinová, po mužovi Treplevová, herečka, Mária Prechovská. Konstantín Gavrilovič Treplev, jej syn, Karol Machata. Peter Nikolajevič Sorin, jej brat, národný umelec Andrej Bagar. Ilia Afanasievič Šamrajev, poručík vo výslužbe, správca Sorinovho majetku, zaslúžilý umelec Samuel Adamčík. Polina Andrejevna, jeho žena, zaslúžilá umelkyňa Hana Meličková. Máša, ich dcéra, Eva Kvietiková. Boris Alexejevič Trigorin, spisovateľ, Ladislav Chudík. Evgénij Sergejevič Dorn, lekár, Jozef Kroner. Semion Semionovič Medvedenko, učiteľ, Ľudovít Ozábal. Jakov, sluha, Gejza Slamen. Kuchár, Štefan Drobný. Hra sa odohráva v Sorinovom kaštieli. Máša, vždy chodíte v čiernom. Nosím smútok po svojom živote. Som nešťastná. Prečo? Nechápem. Ste zdravá, váš otec nie síce boháč, ale zámožný. Mne sa žije o mnoho ťažšie ako vám. Mám iba 23 rubľov mesačne. A ešte mi z toho strhajú na penziu. A predsa nenosím smútok. Nejde o peniaze. Aj chudobný človek môže byť šťastný. To je teória, ale v praxi to vyzerá takto. Ja, matka, dve sestry a brat. A platu dokopy 23 rubľov. Jeska piť treba? Treba. A čaj a cukor a tabak? Nuž si tu porad, človeče. Onedlho sa tu začne divadlo. Pozrite, postavili už pódium. Hej, bude hrať Nina Zariečná, hru napísal Konstantín Gavrilovič. Sú do seba zaľúbení a dnes ich duše splynú v snahe vytvoriť jeden umelecký obraz. Ale moja duša a vaša duša nemajú styčných bodov. Milujem vás. Od túžby za vami nemám doma posedenia. Každý deň chodím pešo 6 vierst sem a 6 nazad. A stretám sa u vás iba s ľahostajnosťou. Akoby aj nie. Prostriedkov nemám. Rodina veľká. Komu by sa chcelo ísť za človeka, ktorý sám nemá čo jesť? Hlúposti. Vaša láska ma dojíma, ale opätovať ju nemôžem. To je všetko. Je dusno, ak iste v noci príde búrka. Podľa vás nie je to väčšieho nešťastia ako chudoba. A podľa mňa je 1000 ľahšie chodiť v handrách a žobrať ako... Ale čo vy viete?
Dedina, braček, mi je ako si nie tento. Nikdy ti ja to nepriviknem. Jasná vec. Včera som si ľahol o 10. A dnes ráno som sa zobudil o 9. s takým pocitom, ani čo by sa mi od dlhého spania bol mozog prilepil k lepke. Na ostatok. A po obede tu máš. Zase som zaspal. A teraz som ako dolámaný. Dlávy ma mora. A tak. Pravda, ty Ujko, by si mal žiť v meste. Tak toto je javisko. Opona, potom prvá kulisa, druhá kulisa a ďalej už len prázdny priestor. Dekorácie nejaké. Pohľad sa otvára tu vzadu na jazero a na obzor. Oponu zdvihneme presne o 9, keď vyjde mesiac. Báječné. Divadlo v prírode. Ak sa Zariečná oneskorí, bude pravda po efekte. Už by tu mala byť. Jej otec Macocho ju strežu a dostať sa z domu je pre ňu práve tak ťažko, ako dostať sa zo Žalára. Počkaj. Vlasy a bradu má strapaté. Hádam, čo by si sa dal ostrihať. Tragédia môjho života. Aj za mladí som vyzeral ako starý korhel. A tak. Nikdy som sa nepáčil ženám. Prečo je sestra moja zlej vôle? Ha? Mama? Nudí sa. Žiarli. Už je aj proti mne, aj proti divadlu, aj proti môjmu kusu. Lebo nehrá ona bývalá herečka, ale Zariečná. Nepozná môj kus, ale už ho nenávidí. No, zase vymýšľaš. Už krie, že na tomto malom javisku nebude mať úspech ona, ale Zariečná. Moja matka, to je psychologická záhada. Nesporne nadaná, inteligentná. Vie sa rozplakať nad knižkou, celého Nekrasova vie naspamäť, chorých opatruje ako aniel. Ale spróbuj pred ňou pochváliť Duzeovú či inú divadelnú hviezdu. Oho, chváliť slobodno len ju. Písať treba o nej, jasať a byť vo vytržení nad jej skvelou hrou v Dáme s kaméliami. No a pretože tu na dedine tohto opia niet, ju sa nudí a zlostí. A my všetci sme jej nepriateli a všetci sme na vine. A potom je poverčivá. Bojí sa troch sviečok, 13 a skúpa. V vode se má v banke 70 000, viem určite. Ale ak si pýtaš požičať, rozplače sa. Nabil si si do hlavy, že sa tvoj kus matke nepáči. A už sa rozšuješ. A tak. Upokoj sa. Matka ťa zbožňuje. Miluje, nemiluje. Miluje, nemiluje. Miluje. Nemiluje. Vidíš, matka ma nemiluje. Akože by aj... Ona chce užívať života, ľúbiť, nosiť pestré blúzky. A ja už mám 25 rokov a ústavične jej pripomínam, že už nie je mladá. Keď mňa nie, má len 32 rokov. Ale keď som pri nej, má 43 a za to ma nenávidí. A vie, že neuznávam divadlo. Bez divadla to nejde. Sú potrebné nové formy. Nové formy sú potrebné. Ak ich nie, tak radšej nič. Milujem matku. Veľmi ju milujem. Ale žije nezmyselným životom. Večne sa vláči s tým spisovateľom. Jej meno ústavične omielajú v novinách. Už ma to unavuje. A niekedy zo mňa hovorí proste sebectvo obyčajného smrteľníka. Býva mi ľúto, že moja matka je známa herečka. Keby to bola obyčajná žena, bol by som vari šťastnejší. Ujo, čo môže byť zúfalejšie a hlúpejšie ako takáto situácia? Niekedy u nej sedia na návšteve samé veličiny. Herečky a spisovatelia. A ja jediný medzi nimi som nula. A trpia ma len preto, že som jej syn. No, kto som ja? Čo som ja? Odišiel som z 3. ročníka univerzity. Talent nemám. Peňazí nemám. A podľa dokladov som kievský mešťan. Veď môj otec bol kievský mešťan, hoci aj on bol známy herec. Ozaj, povedz, prosím ťa, čo je to za človeka ten spisovateľ Trigorín? Nevyznám sa v ňom. Čuší ako ryba. Je to človek inteligentný, prostý a vieš, trochu melancholický, veľmi slušný. Má ešte ďaleko do 40, ale už je slávny a všetkým presýtený. Čo sa týka jeho písačiek, už akože by som ti to povedal, no je to pekné, dobre napísané, ale... Po Tolstom alebo Zolovi sa človeku nechce čítať Trigorina. A ja ti rád spisovateľov, braček.
Kedy si som ukrutne túžil po dvoch veciach. Chcel som sa oženiť a chcel som sa stať spisovateľom. Ale ani z jedného, ani z druhého nebolo nič. Nuž tak, aj malým spisovateľom byť je príjemné na ostatok. Počujem jej kroky. Nemôžem bez nej žiť. Zvuk jej krokov je utešený. Som šialene šťastný. Kúzelnica, víla moja. Prišla som neskoro. Však som neprišla neskoro. Nie, nie, nie. Celý deň som bola strašne rozčúlená. Tak som sa bála. Bála som sa, že ma otec nepustí. Ale teraz odišiel aj s macochou. Nebo červený mesiac už vychádza. A ja som koňa hnala a hnala. Ale som taká rada. Očka máme, aké si uplakané, slečinka. To neslobodno. To nič. Vidíte, aká som zadýchčaná. O pol hodinu odídem. Musíme sa ponáhľať. Nemôžem, nezdržiavajte ma, prosím vás. Otec nevie, že som tu. Naozaj, čas je začať. Treba zavolať všetkých. Ja hneď zabehnem. A tak, vracali sa dvaja granatieri. Vracali sa dvaja granatieri. Teraz som tiež takto začal spievať a jeden prokurátor mi vám povedal: aký máte mocný hlas, excelencia? A po chvíli doložil: ale protivný. Otec a jeho žena mi zakazujú sem chodiť. Vraj je tu bohemská spoločnosť. Boja sa, aby som nešla za herečku. A mňa ťahá sem k jazeru, ako čajku. Moje srdce je plné vás. Sme sami. Tamto je ktosi. Nikto. Toto je aký strom? Hrab. Prečo je taký tmavý? No, už je večer. Všetko temnie. Neoddýjte tak chytro, prosím vás. Musím. A ak ja pôjdem k vám, Nina, celú noc budem stáť v parku a dívať sa na váš oblok. Nie, nie. Nočný strážnik by vás zbadal. Trezor ešte na vás neprivykol, bude brechať. Milujem vás. Kto tam? To ste vy, Jakov? Áno, prosím, pane. Choďte na svoje miesta, je čas začať. Mesiac už vychádza. Áno, prosím. Liek máte, síru máte. Keď sa ukážu červené oči, musí páchnuť sírou. Áno, prosím. Choďte, Nina. Už je všetko pripravené. Máte trénu. Áno, veľkú. Vaša mama to nič, tej sa nebojím. Ale je u vás Trigorín. Pred ním sa hanbím a bojím. Slávny spisovateľ. Je mladý? Áno. Aké krásne poviedky píše. Neviem, nečítal som. Vo vašom kuse sa ťažko hrá. Nie v ňom živých ľudí. Živí ľudia. Život netreba zobrazovať taký, aký je, ani taký, aký by mal byť, ale taký, aký ho vidíme v snoch. Vo vašom kuse je málo deja, iba deklamácia. A v každom kuse podľa mňa rozhodne má byť láska. Začína padať rosa. Vráťte sa. Obujte si galuše. Mne je horúce. Nie, nedávate si pozor na seba. To je hlavatosť. Ste predsa lekár. A veľmi dobre viete, že vám vlhký vzduch škodí. Ale vy chcete, aby som trpela. Včera ste náročky celý večer presedeli na terase. Nehovor, že zničil som ti mladú. Uchvátil vás hovor s Irinou Nikolajevnou. Preto ste necítili zimu. Priznajte sa, že sa vám páči. Mám 55 rokov. Hlúposti.
U mužského to nie je staroba. Ste veľmi zachovalí. A ženám sa ešte páčite. Tak čo vlastne chcete? Pred herečkou ste všetci ochotní padnúť na kolená. Všetci. Znovu tu stojím, tebou očarený. Ak v spoločnosti majú radi umelcov a správajú sa k ním inakšie ako napríklad k kupcom, je to celkom prirodzené. To je idealizmus. Ženy sa vždy bláznili za vami a vešali sa na vás. To je tiež idealizmus. A čo? V pomere žien ku mne bolo mnoho pekného. Milovali vo mne hlavne výborného lekára. Pred takými 10-15 rokmi, pamätáte sa, bol som jediným poriadným pôrodníkom v gubernii. A potom vždy som bol čestný človek. Môj drahý. Ticho, idú. V 1873 roku na Poltavskom veľtrhu hrala báječne. Skvostne, zázračne hrala. A neráčite vedieť, kde je teraz komik Čadín, Pavel Semjonič. Ako Raspiev bol jedinečný. Lepší než Sadovský, na moju dušu milostivá. Kde je teraz? Stavične sa vypitujete na akých si predpotopných, čo ja viem. Ej, Paška Čadín, taký už teraz niet. Herecké umenie upadlo, Irina Nikolájevna. Kedysi boli mohutné duby. A teraz vidíme iba pníči. Skvelých talentov je teraz málo, to je pravda. Ale herecký priemer je značne vyšší. Dobrý večer, mamička. Syn môj milý, kedy sa už začne to tvoje divadlo? O chvíľu, prosím o strpenie. Ty zrak mi obracieš až na dno duše, kde vidím škvrny čierne tak a strašné, že nič ich nevyperí. A prečo neresti sa poddávaš a lásku hľadáš v bahne zločinu? Dámy a páni, začíname. Prosím pozor, začínam. O, by vznešený starý duchovia, čo sa nocou vznášate nad týmto jazerom, uspite nás a nech vidíme vo sne, čo bude o 200 000 rokov. O 200 000 rokov nebude nič. Tak nech nám ukážu to nič. Nech, už spíme. Opona ide hore, mesiac a jazero. A na veľkej skale sedí ona v šatách bielučkých. Ľudia, levy, orly a jarabice, parohaté jelene, divé husy, pavúky, mlčanlivé ryby, obyvateľky vôd, morské hviezdice a tie, ktoré zrak ľudský nevidel. Slovom všetky životy završili svoj trúchlivý kolobeh a zhasli. Už tisíce storočí niet na zemi ani jediného živého tvora. A tento úbohý mesiac márne zapaľuje svoju lampu. Na lúkach už nepočuť volanie prebúdzajúcich sa žeriavov, už nepočuť chrústy v lipových hájoch. Je chladno, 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 pusto, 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 strašne, strašne, strašne. Telá živých tvorov sa rozpadli v prach a večná hmota ich premenila na kamene, vodu, oblaky a všetky ich duše splynuli v jednu. Tá spoločná duša sveta som ja. Ja. Je vo mne aj duša Alexandra Veľkého, aj Cézara, aj Shakespeara, aj Napoleona, aj poslednej pijavice. Vedomia ľudí splynuli vo mne s pudmi zvierat a pamätám si všetko, všetko, všetko. A každý život prežívam znova v sebe samej. To je čosi dekadentného. Mama. Som osamelá. Raz za 100 rokov otvorím ústa, aby som prehovorila. A môj hlas nie v tejto prázdnote trúchlivo a nikto ma nepočuje. Ani vy ma nepočujete, bledé bludičky. Nad ránom vás rodí hnilobný močiar a vy blúdite až do úsvitu
ale bez myšlienky, bez vôle, bez záchvevu života. Otec večnej hmoty, diabol, z obavy, aby vo vás nevznikol život, spôsobuje vo vás, tak ako v skalách a vo vode, ustavičnú premenu atómov a vy sa neprestajne meníte. Vo vesmíre ostáva stálým a nemenným iba duch. Ako väzeň, uvrhnutý do prázdnej hlbokej studne, neviem, kde som a čo ma čaká. Len to mi nie je tajomstvom, že v urputnom, ukrutnom zápase s diablom, princípom hmotných síl, súdené mi je zvíťaziť a potom hmota a duch splynú v prekrásnej harmonii a nastane ríša svetovej slobody. Ale to bude, až keď postupne po dlhých, dlhých tisícročiach aj mesiac a jasný Sirius, aj zem sa obrátia v prach. A dovtedy hrôza, hrôza. Hľa, blíži sa môj mocný nepriateľ, diabol. Vidím jeho strašné, krvavo-červené oči. Páchne sírou, to má tak byť? Áno. Aha, to je efekt. Mama. Smutno mu je bez človeka. Doktor, zložili ste si klobúk. Dajte si ho na hlavu, prechladnete. Co doktor zložil klobúk pred diablom, otcom večnej hmoty? Predstavenie sa skončilo. Dosť, oponu! Čo sa hneváš? Dosť, oponu! Spuste oponu! Oponu! Ale no... Tak, prepáčte, zabudol som, že písať hry a hrať na javisku smú iba niekoľký vyvolený. Čo? Porušil som monopol. Mne... Ja... Čo sa mu robí? Irina, dušička, neslobodno takto zaobchádza s mladou samolúbosťou. No čo som mu povedala? Urazila si ho. Sám vravil, že je to žart. Už som sa dívala na jeho hru ako na žart. Ale teraz vysvítal, že napísal vedel. Prosím vás. Tak teda celé to predstavenie a smradenie sírov nebol len žart. Bola to demonstrácia. Chcel nás poučiť, ako treba písať a čo treba hrať. Rozmaznané, namyslené chlapčisko. Chcel ti spraviť radosť. Tak, lenže nevybral nejaký obyčajný kus, ale prinútil nás počúvať toto dekadentné táranie. Zo žartu som ochotná počúvať aj táranie. Ale veď on si robí nároky na akési novej formy. Novú éru v umení. Každý píše tak, ako chce a vie. Nikto nemá práva oddeľovať ducha od hmoty, keďže možno sám duch je úhrnom hmotných atómov. Ale viete, Boris Alexejevič, keby sa tak opísalo v hre a potom zahralo na javisku, ako žijeme my, učitelia, ťažký je to život, ťažký. To je pravda, ale nehovorme ani o divadle, ani o atómoch. Aký krásny večer. Počujete? Spievajú. Ako pekne. To na druhom brehu. Asi pred 10-15 rokmi bolo tu na jazere počuť spieva hudbu vždy. Skoro každú noc. Je tu pri jazere 6 kaštieľov. Pamätám sa, smiech, hurhaj, streľba, ustavičné romániky. Romániky. Prvým milovníkom a modlou všetkých tých 6 kaštieľov bol vtedy, tu vám ho predstavujem, doktor Evgenij Sergejevič, náš doktor. Aj teraz je okúzľujúci, ale vtedy bol neodolateľný. No, začína ma trápiť svedomie. Prečo som urazila chudáka môjho chlapca? Som znepokojená. Kostia? Syn môj! Kostia! Idem ho pohľadať. Prosím vás, moja. Haho! Pokračovať sa zrejme nebude. Môžem výsť? Bravo! Dobrý večer. Bravo, bravo. Obdivovali sme vás s takým zovňajškom, s takým báječným hlasom. Nesmiete trčať na dedine. To je hriech. Ak iste máte talent, počujete, musíte ísť k divadlu. Ó, to je môj sen. Ale nikdy sa nesplní. Kto vie? Dovoľte, aby som vám predstavila. Trigorin.
Boris Aleksejevič, spisovateľ. Ach, veľmi ma teší. Poznám vaše meno. Vždy vás čítam. Nebuďte v rozpakoch moji. A on je veličina, ale ináč celkom prostý človek. Vidíte, on sám je v rozpakoch. Však to bol čudný kus, majstre. Nič som nepochopil, ale díval som sa s potešením. S takým citom ste hrali. A dekorácia bola krásna. V tomto jazere je iste mnoho rýb. Áno. Rád chytám ryby. Niet pre mňa väčšej rozkoše, ako sedieť podvečer na brehu a dívať sa na poplavok. Lenže ja myslím, kto zažil rozkoš tvorenia, pre toho už iné rozkoše na svete nie sú. Nevravte tak. Poklony mu prinášajú nešťastie. Pamätám, v Moskve v opere raz slávny Silva vzal hlboké C. Už zase. A práve vtedy, ako náročky, sedel na galérii jeden z našich kostolných spevákov, basista, a zrazu, predstavte si to ohromenie, počujeme z galérie bravo, Silva, o celú oktávu hlbšie. Takto. Bravo, Silva. Divadlo až tak zdúplo. Ako sme zatíchli. Ja už musím ísť. Dobrú noc. Kde? Kde tak zavčasu? Nepustíme vás. Otecko ma čaká. Aký je on naozaj. No čo robiť? S Bohom. Škoda, škoda, že už idete. Veď ste vedeli, ako mi je ľúto odísť. Mal by vás niekto odprevadiť, dieťa. Nie, nie. Ostaňte. Nemôžem, Peter Nikolajevič. Ech, ostaňte na hodinku a tak. Nože, naozaj. Nemôžem. Odišla. Nešťastné dievča. Údajne jej nebohá matka poručila mužovi celý svoj ohromný majetok. Všetko do poslednej kopejky. A teraz toto dievčatko ostalo s prázdnymi rukami, lebo jej otec už poručil všetko svojej druhej žene. To je škandál. Áno, jej pán otec je veľká svinia, aby sme k nemu boli spravodliví. Poďme aj my, pánstvo, lebo začína byť si chravo. Bolia ma nohy. Máš ich ako drevené, veď dva ťa nosia. No, poďme, úbohý starček. Madam, áno, celú oktávu nižšie. Bravo, Silva. A nie, že by som vystal obyčajný kostolný spevák. A koľko platu má taký kostolný spevák? Možno sa do toho nerozumiem, lebo nie som normálny, ale kus sa mi páčil. Je v ňom čosi. Keď to dievčatko hovorilo o svojej osamelosti a potom, keď sa ukázali červené oči diabla, ruky sa mi triasli vzrušením. Svieže, naivné. Aha, mladý pán, ide sem. Rád by som mu povedal niečo príjemného. Nikoho. Ja som tu. Mašenka ma zháňa po celom parku. Neznesiteľné stvorenie. Konstantín Gavrilovič, mne sa váš kus veľmi páčil. Je akýsi čudný a koniec som nepočul, ale predsa to na mňa spravilo značný dojem. Ste nadaný človek. Mali by ste pokračovať. Tak vy hovoríte pokračovať? Áno. Ale zobrazujte iba dôležité a večné. Viete, ja som strávil život zaujímavo a vkusne. Som spokojný. Ale keby som niekedy zažil ten duchovný vzlet, aký mávajú umelci pri tvorení, myslím, že by som opovrhol svojou telesnou schránku a všetkým, čo patrí k nej. A vzniesol by som sa od zeme čo najďalej do výšky. Prepáčte, kde je Nina Zariečná? A ešte čosi. V diele musí byť jasná, určitá myšlienka. Musíte vedieť, na čo píšete. Ináč, ak pôjdete touto malebnou cestou bez určitého cieľa, zablúdite a vlastný talent vás zničí. Kde je Nina Zariečná?
odišla domov. Ach, čo teraz? Chcem ju vidieť. Musím ju vidieť. Idem za ňou. Upokojte sa, milý priateľ. Nie, nie, idem za ňou. Musím. Konstantín Gavrilovič, choďte dnu. Čaká vás vaša mama, je znepokojená. Povedzte jej, že som odišiel. A prosím vás všetkých, dajte mi pokoj. Pokoj! Nebehajte za mnou. Ale, môj milý, to neslobodno. To je nepekné. S Bohom, pán doktor. Ďakujem. Mladosť. Keď už ľudia nemajú čo povedať, vravia mladosť. Vyšnupete? To je nechutné. V dome tuším hrajú. Musíme ísť. Počkajte. O čo ide? Ešte vám chcem čosi povedať. Rada by som sa pozhovárala. Oca nemám rada, ale k vám ma ťahá srdce. Neviem prečo, ale celou dušou cítim, že ste mi blízky. Pomôžte mi. Pomôžte, lebo spravím hlúposť. Zneúctím si život. Spravím si dačo hrozného. Nemôžem ďalej. O čo ide? V čom mám pomôcť? Trpí. Nikto nevie, ako trpí. Milujem Konstantína. Aký ste všetci nervózni. A koľko lásky. O, to čarodejné jazero. Ale čo ja môžem spraviť, dieťa moje? Čo? Ja? Skoro raz toľko. Evgenij Sergejevič, povedzte vy, ktorá z nás je mladistvejšia. Vy, pravdaže. No vidíte. A prečo? Pretože pracujem, cítim, žijem v ustavičnom ruchu. A vy stále sedíte na jednom mieste. Nežijete. A ja mám zásadu nerozmýšľať o budúcnosti. Nikdy nemyslím ani na starobu, ani na smrť. Čo má prísť, príde. A ja mám pocit, ani čo by som sa bola narodila už veľmi dávno. Život len tak vláčim ako nekonečnú vlečku. A potom som korektná ako Angličan. Ja si udržujem, ako sa vraví, švih. A vždy som oblečená a učesaná ako milfo. Že by som si dovolila výjsť z domu, hoci len do parku, v župani alebo strapata, nikdy. Preto som sa zachovala, že som nikdy nebola šľampa. Neopúšťala som sa ako niektoré. Pozrite, ako cipka. Aj 15-ročnú môžem hrať. Prichádza Sorin, brat váš. A kohože to privádza? Veď je to Nina. Nina Zariečná, budúca herečka. Dneska sme veselí na ostatok. My máme radosť. Otec a macocha odišli do Tvery a my sme slobodní na celé 3 dni. Som šťastná. Teraz patrím vám. Ach, aká nám je dnes chutňučka naša Ninočka. Elegantná, zaujímavá. Za to vás chválim, moja. Ale veľa chváli škodí. Ešte vás uriekneme. Kde je Boris Aleksejevič? Na kúpalisku chytá ryby. A že sa mu to nezunuje. Povedzte, čo je to s mojím synom? Prečo je taký skleslý a nevrlý? Celé dni trávi pri jazere a skoro ho ani nevídam. Čo si ho trápi? Prosím vás, Ninočka, zadeklamujte niečo z jeho hry. Chcete? Je to také nezaujímavé. Keď on sám niečo deklamuje,
Oči mu až tak horia a tvár zbledne. Má prekrásny smutný hlas a spôsob ako básnik. A dobrú noc. Petruša. Čo? Spíš? Ja? A čo by? Čiže by? Neliečiš sa, brat môj. A to je zle. Ja by sa rád liečil, ale tuto doktor nechce. Liečiť sa v 60. Aj v 60-ke sa človeku chce žiť. No užívajte valeriánske kvapky. Myslím, že by mu bolo dobre ísť niekde do kúpeľov. Prečo nie? Môže ísť, môže aj neísť. No tak, pochop. Čo tu chcete chápať? Všetko je jasné. Peter Nikolajevič by mal prestať fajčiť. Hlúposti. Nie, to nie sú hlúposti. Alkohol a tabak berú človeku osobnosť. Po cigare alebo kalíšku vodky už nie ste Peter Nikolajevič, ale Peter Nikolajevič plus ešte kto si. Vaše ja sa rozplýva, už sa dívate na seba ako na koho si tretieho. Ste on. Vám sa to ľahko vraví. Vy ste užili život, ale ja... Ja som 28 rokov úradoval na súde, ale ešte som nežil. Nič som neskúsil. Na ostatok, jasná vec, veľmi sa mi chce žiť. Vy ste nasýtení a ľahostajní a preto máte sklon k filozofovaniu. Ale ja chcem žiť a preto pijem. Pri obede chérez a fajčím cigary a tak, no... No už tak. Život treba brať vážne, ale v 60-ke sa liečiť, ľutovať, že ste v mladosti málo užili. To je povrchnosť, prepáčte. Už bude varý obed. Noha mi strpla. Ide si pred obedom drgnúť zo dva kalíšky. Chudinka. Nemá osobného šťastia. Hlúposti, excelencia. Uvažujete ako nasýtený človek. Čo môže byť nudnejšie ako táto milá dedinská nuda? Horúco, ticho, nikto nič nerobí, všetci filozofujú. Dobre je, ale sedieť vo svojej izbe a učiť sa rolu je o mnoho lepšie. Krásne, ja vás chápem. Pravda, že v meste je lepšie. Sedí si človek vo svojej pracovni, lokaj nikoho nevpustí bez oznámenia, telefón, na ulici fiakre a tak... No, tu sú všetci. Dobrý deň. Dobrý deň. Veľmi ma teší, že vás vidím v dobrom zdraví. Žena vraví, že sa dnes chystáte s ňou do mesta, je to pravda? Áno, chystáme sa. To je ohromné. Ale na čom sa poveziete, milostivá? Dneska zvážame žito, všetka čelaď je v robote. A na akých koňoch, ak sa smiem opýtať? Na akých? A čo ja viem na akých? Veď máme parádne konie. Parádne. A kde vezmem chomúty? Kde vezmem chomúty? Skvelé, jedinečné. Milostivá pani, prepáčte, korím sa vášmu talentu, vďačne dám za vás 10 rokov života, ale kone vám dať nemôžem. Ale keď musím ísť, čudné. Milostivá, vy neviete, čo je to hospodárstvo. Stará pesnička. V tom prípade ešte dnes odchádzam do Moskvy. Najmite pre mňa kone v dedine, lebo odídem na stanicu peši. V tom prípade dávam výpoveď. Hľadajte si druhého správce. A to každé leto, takto každé leto ma tu urážajú. Moja noha sem viac nevkročí. To je bezočivosť. To je škandál. Odoprieť niečo Irine Nikolajevne, slávnej herečke. Aké čudné. Vidieť plakať slávnu herečku. A ešte pre takú maličkosť. A nie je to čudné? Slávny spisovateľ, miláčik čitateľstva, všetky noviny o ňom píšu. Jeho podobizne sa predávajú, prekladajú ho do cudzích rečí. A on celý deň chytá ryby. A teší sa, keď chytí dva hláče. Myslela som, že slávni ľudia sú hrdí, neprístupní. Že opovrhujú takzvanou dobrou spoločnosťou. Veď svojou slávou, leskom svojho mena, ako by sa jej vršili za to, že nadovšetko stavia urodzenosť a bohatstvo. Ale oni plačú, chytajú ryby, hrajú karty, smejú sa a hnevajú ako všetci. Ste tu sama? Sama. Tu máte. Čo to znamená? Bol som dnes taký ničomný.
že som zastrelil túto čajku. Kladiem vám ju k nohám. Čo je to s vami? Onedlho takto zabijem aj seba. Nepoznávam vás. Áno, odkedy som ja prestal poznávať vás. Zmenili ste sa ku mne. Váš pohľad je chladný. Moja prítomnosť vám je nemilá. V poslednom čase ste podráždení. Jednostaj hovoríte, ako si nepochopiteľne v samých symboloch. Aj táto čajka je zrejme symbol. Ale prepáčte, nerozumiem. Som príliš prostá, aby som vás rozumela. Začalo sa to od toho večera, keď tak hlúpo prepadla moja hra. Ženy neodpúšťajú neúspech. Všetko som spálil. Všetko, do posledného lístka. Keby ste vedeli, aký som nešťastný. Váš náhlý chlad je strašný. Neuveriteľný. Ako by som sa bol zobudil a videl, že toto jazero zrazu vyschlo alebo vsiaklo do zeme. Pred chvíľou ste povedali, že ste príliš prostá, aby ste ma rozumeli. Aké tu rozumeli? Hra sa nepáčila. Už pohrdáte mojou inšpiráciou a hneď ma pokladáte za tuctového, bezvýznamného človeka, akých je mnoho. Výborne. Výborne to chápem, výborne. Ani čo by som mal v mozgu klinec, nech je prekliatý aj s mojou márnivosťou, ktorá mi pije krv. Pije ako had. Tu ide skutočný talent. Pán Trigorin, slávny spisovateľ. Hľa, ide parkom a idúcky číta. Vykračuje si ako Hamlet a tiež s knižkou. Slova, slova, slova. Toto slnce sa k vám ešte nepriblížilo, ale vy sa už usmievate. Pohľad vám snežnil v jeho lúčoch. Nebudem vyrušovať. Dobrý deň, Nina. Dobrý deň, Boris Alexejevič. Okolnosti sa náhle vyvinuli tak, že dnes varí odchádzame. Sotva sa ešte niekedy stretneme, a škoda. Zriedka stretá mladé dievčatá. Už som zabudol a neviem si jasne predstaviť, ako cítie, keď majú 18-19 rokov. Chcel by som aspoň hodinu byť na vašom mieste, aby som poznal, ako rozmýšľate a vôbec, aký ste vy vlastne tvor. A ja zas by som chcela byť na vašom mieste. Na čo? Aby som poznala, ako sa cíti slávny nadaný spisovateľ. Ako sa cíti sláva? Ako pociťujete to, že ste slávny? Ako? Už varí nijako. Nikdy som o tom nerozmýšľal. Alebo zveličujete moju slávu, alebo sa sláva vôbec nijako nepociťuje. A keď čítate o sebe v novinách? Keď chvália, je to príjemné. Ale keď hania, tak je potom človek dva dní zlej vôle. Zázračný svet. Keby ste vedeli, ako vám závidím. Ľudské osudy sú rozličné. Jedni ledva vláčia svoj otupný, nikým nepovšimnutý život. Všetci sú si navzájom podobní, všetci nešťastní. Ale druhým, ako napríklad vám, vy ste jeden z milióna. Osud určil život zaujímavý, krásny, plný zmysl. Ste šťastní? Ja? Hovoríte tu o sláve, o šťastí, o akomsi krásnom, zaujímavom živote. A pre mňa sú všetky tieto veľké slova, prepáčte, čo si ako lekvár, ktorý nikdy nejedávam. Ste veľmi mladá a veľmi dobrá. Máte utešený život. Čože je v ňom takého pekného? No pozovárajme sa o tom mojom krásnom, utešenom živote. No prosím, čím začneme? Existuje taká posadlosť s predstavami, keď človek vodne v noci myslí napríklad na mesiac. A ja tiež mám takú svoju predstavu. Vodne v noci ma prenasleduje jedna neodbitná myšlienka. Musím písať. Len čo som dokončil novelu, už Boh vie, prečo musím písať druhú, potom tretiu, po tretej štvrtú. Píšem neprestajne a inak nemôžem. Čo je na tom krásneho a utešeného, prosím vás? Teraz som s vami. Som vzrušený.
A pritom ani na chvíľku nezabúdam, že ma čaká nedokončená novela. Tamto vidím oblak, podobný klavíru. Myslím si, budem musieť niekde v poviedke spomenúť, že plával oblak podobný klavíru. Vonia rezeda. Chytro si vrývam do pamäti. Príkro sladká vôňa, vdovská farba, spomenúť pri opise letného večera. Strihnem na každú svoju i vašu vetu, na každé slovo a chytro bežím zamknúť všetky tie vety a slová do svojej literárnej komory. Môžu sa mi zísť. Keď dokončím prácu, bežím do divadla alebo chytať ryby. Mal by som si oddýchnuť, zabudnúť na všetko, ale nie. V hlave sa mi už točí ťažká olovená guľa, nový námet a už ma to ťahá k stolu a zase musím len písať a písať. Dovoľte, ale či inšpirácia a samotvorenie neprinášajú vám vznešené šťastné chvíle? Bo áno, keď píšem, je mi to príjemné, ale ako to vyjde tlačov, už to neznášam. A už vidím, že to nie je ono, že je to omyl, že som to vôbec nemal napísať. Oh, ste prepracovaní a nemáte času ani chuti uvedomiť si svoj význam. Aj keď ste vy so sebou nespokojní, pre ostatných ste veľký a nádherný. Keby som ja bola takým spisovateľom, ako ste vy, dala by som ľuďom celý svoj život. Váš život? To je za veľa. Za také šťastie, ako byť spisovateľkou alebo herečkou, zniesla by som nelásku svojich najbližších, biedu, sklamanie. Bývala by som kdesi v podkroví a jedla len suchý chlieb. Trpela by som nespokojnosťou so sebou, vedomím svojej nedokonalosti, ale za to veru by som si aj nárokovala slávu, skutočnú, veľkú slávu. A hlava sa mi krúti. Boris Alexejevič! Volajú ma. Ak iste baliť. A nechce sa mi odísť. Veď je tu tak pekne. Krásne. To jazero. Vidíte na druhom brehu ten dom a park? Vidím. To je kaštiel mojej nebohej matky. Tam som sa narodila. Celý život som strávila pri tomto jazere. A poznám na ňom každý ostrovček. Pekne je tu u vás. A toto je čo? Čajka. Konstantín Gavrilovič Treplev ju zastrelil. Krásny vták. Naozaj sa mi nechce odísť. Nože prehovorte Irinu Nikolajevnu, aby ostala. Čo to píšete do notesa? Len tak zapisujem si. Mihol sa mi námet. Námed na krátku poviedku. Na brehu jazera od detstva žije mladá dievčina, taká ako vy. Miluje jazero ako čajka a je šťastná a voľná ako čajka. Ale náhodou prišiel človek, zbadal ju a z dlhej chvíle ju zahubil. Ako túto čajku. Boris Alexejevič! Kde ste? Hneď! Hneď! Čo je? Ostávame tu! Sen. Aj ja som ako tento vták. Čajka. To všetko vám vravím ako spisovateľovi. Môžete to použiť. Raz, dva som sa rozhodla.
vytrhnem túto lásku zo svojho srdca. Aj s koreňom ju vytrhnem. A to ako? Vydám sa. Za medvedenka. Za toho učiteľa? Hej. Na čo? Nerozumiem. Milovať beznádejne. Celé roky stále na čo si čakať. A keď sa vydám, už nebude mať kedy myslieť na lásku. Nové starosti prehlušia všetko, čo bolo. A predsa len viete, zmena. Aj mne je ľúto odísť odtiaľ. Tak poproste, aby ostala. Nie, teraz neostane. Syn si počína nemožne. Najprv sa strieľal a teraz vraj mňa chce vyzvať na súboj. A prečo? Za čo? Fúka sa, prská, hlása nové formy. Ale veď pre všetky je dosť miesta, aj pre nové, aj pre staré, tak čo sa pechorí? No žiarlivosť. Ostatne mňa do toho nič. A čo ten váš? Môj učiteľ nie je veľmi múdry, ale je to dobrý človek a chudobný. A mňa má veľmi rád. Je mi ho ľúto. Aj jeho starej matky je mi ľúto. Nuž dovolte, aby som vám zaželala všetko najlepšie. Nespomínajte ma pozvom. Nezabudnite mi poslať knižky. A určite s venovaním. Lenže nenapíšte veľa váženej. Jednoducho takto. Márii, ktorá nikoho nemá a nevie, na čo žije na tomto svete. S Bohom. S Bohom, Maša. To ste vy, Nina. Ja. Čo držíte v tej ruke? Pár či nie pár? Pár? Nie. Mám v ruke iba jeden hrach. Pomyslela som si ísť za herečku, či nie. Keby mi aspoň niekto poradil. V tom sa nedá radiť. Lúčime sa. Možno sa už nikdy neuvidíme. Prosím vás, príjmite odo mňa na pamiatku tento medailónik. Dala som doň vyriť vaše iniciálky. A na tejto strane názov vašej knihy Dni a noci. Aké roztomilé, pôvabný darček. A toto tu Dni a noci, strana 121, riadok 11-12. Spomeňte si niekedy na mňa. Spomeniem. Budem na vás spomínať, aká ste boli v ten jasný deň. Pamätáte sa? Pred týždňom, keď ste mali biele šaty. Zhovárali sme sa. A na lavičke ležala biela čajka. Áno, čajka. Musíme dokončiť rozhovor, kto si ide. Pred odchodom mi venujte dve minútky, prosím. Kto to teraz vyšiel? Nina? Áno. Pardon, vyrušili sme. Už som Vary všetko pobalila. Celkom som zmorená. Dni a noci, strana 121, riadky 11 a 12. Udice tiež rozkážete zabaliť. Hej, hej, ešte sa mi zídu. A knihy niekomu daj. Áno, prosím. Strana 121, riadky 11 a 12. Čo je v tých riadkoch? Sú tu v dome moje knižky? V bratovej pracovni, v rohovej skrini. Strana 121. Naozaj, Petruša, mal by si ostať doma. Odchádzate a bez vás mi bude doma otupno. No v meste čo budeš robiť? Nič takého, ale predsa. Bude sa oslavovať kopanie základov zemského domu a tak. Rád by som sa aspoň na hodinku dve vytrhol z tohto rybacieho života, lebo sa tu len povalujem ako starý cigár špic. Do koča som kázal zapriahnuť na jednu. Pôjdeme odrazu. No, maj sa tu dobre, nesmúť. Neprechladni. Dávaj mi pozor na syna. Dozeraj na neho, poučaj. Odchádzam.
Ani neviem, prečo sa Konstantín chcel zastreliť. Tak sa mi vidí, že hlavnou príčinou je žiarlivosť. A čím skôr odveziem Trigorina odtiaľ, to tým lepšie. A ako by som ti to povedal? Boli tu aj druhé príčiny. Mladý, inteligentný človek a žije na dedine Pánu Bohu za chrbtom. Bez groší, bez postavenia, bez budúcnosti. Roboty nemá a hanbí sa za svoju zahálku a desí sa jej. Mám ho veľmi rád. Veľmi rád. A on mňa tiež. Ale predsa len sa mu na ostatok vidí, že je v tomto dome akosi zbytočný. Že je tu príživníkom. Jasná vec. Samoľúbosť. Mám ja s ním trápenie. Hádam by mal ísť do nejakého úradu. Myslím, že by bolo najlepšie, keby si mu dala trošku peňazí. Predovšetkým sa musí slušne obliecť a tak. Pozri, už 3 roky nosí jeden oblek. Zvrchníka nemá. A trošku rozptýlenia by chlapcovi tiež nezaškodilo. Podívať sa do cudziny napríklad. Veď to nestojí tak veľa. No, predsa len. No, na oblek by som mu hádam ešte mohla, ale do cudziny. Nie, teraz nemôžem ani na oblek. Nemám peniazy. Nemám. Prepáč, milá, nehnevaj sa. Verím ti, si veľkodušná, šľachetná žena. Nemám peniazy. Keby ja mal peniaze, ja by som mu dal, jasná vec. Ale nemám ani fuka. No hej, ja mám peniaze, ale veď ja som herečka. Len toalety ma celkom privedú na mizinu. Si dobrá, milá. Ctím si ťa. Áno, ale zasmie... Ako si oné, hlava sa mi krúti, zle mi je a tak... Petruša, milý môj, pomôžte mi, pomôžte! Čo je? Prišlo mu zle. To nič. Už mi to prešlo a tak... Neboj sa, mama, to nie je nebezpečné. Ujovi sa to teraz často stáva. Mal by si si trošku poležať, ujko. Trošku, hej. Ale do mesta pôjdem. Poležím si a pôjdem. Jasná vec. Dovidenia. Dovidenia. Ako ma nádak. Jemu škodí život na dedine. Smutno mu je tu. Keby si sa tak udrela po vrecku, mama... A požičala mu 1000-2, mohol by celý rok žiť v meste. Nemám peňazí. Som herečka, nie bankár. Mama, previaž mi hlavu. Tak dobre to robíš. Sadni si. Tak, pekne. Teraz si zase môj chlapec. A keď budem preč, nespravíš zase pif-paf? Nie, mama. To bola chvíľa šialeného zúfalstva. Stratil som vládu nad sebou. A viacej sa to nestane. Máš zlaté ruky. Pamätám sa, raz veľmi dávno, keď si ešte hrala v štátnom divadle, bol som vtedy malý, strhla sa u nás na dvore bitka. Veľmi zbili jednu nájomničku, práčku. Pamätá sa? Keď ju zdvihli, bola v bezvedomí. Ty si ustavične chodila k nej, nosila si jej lieky, kúpala si jej deti v korite. Variza, nepamätáš? Nie. Dve baletky bývali vtedy v tom istom dome ako my. Chodievali k tebe na kávu. Na to sa pamätám. Boli také nábožné. V poslednom čase, po tieto dni, mám ťa rád tak nežne a oddane, ako v detstve. Okrem teba teraz už nikoho nemám. Len prečo? Prečo sa tak poddávaš vplyvu toho človeka? Ty ho nechápeš, syn. Je to taká šľachetná duša. Ale keď počul, že ho chcem vyzvať na súboj, nechal šľachetnosť šľachetnosťou a zachoval sa ako baba. Odchádza.
To je hanebný útek. Netáraj. Ja sama ho prosím, aby odtiaľ to odišiel. Šlachetná duša. My dvaja sa skoro vadíme kvôli nemu a on sa nám teraz niekde v parku vysmieva. Vzdeláva Ninu, snaží sa ju presvedčiť o svojej genialite. Teba teší vravieť mi nepríjemnosti. Ctím si toho človeka. Prosím, aby si sa predo mnou o ňom vyjadroval slušne. Ale ja si ho nectím. Chceš, aby som ho tiež pokladal za génia, ale prepáč, ja neviem klamať. Od jeho románov sa mi dvíha žalúdok. Ľuďom bez nadania inšie neostáva ako tupiť skutočné talenty. Skutočné talenty? Ja som z vás všetkých najnadanejší, keď na to príde. Vy rutinéri ste uchvátili prvé miesta v umení a pokladáte za prípustné a správne len to, čo robíte vy sami a všetko ostatné škrtíte. Ja vás neuznávam. Neuznávam ani teba, ani jeho. Dekadent. Príživný. Skupania. Trán. Nula. Nepláč. Nesmieš plakať. Nesmieš. Dieťa moje milé, odpust mi. Odpust svojej hriešnej matke. Odpust mne nešťastnej. Keby si vedela, všetko som stratil. Ona ma nemiluje. Nemôžem už písať. Stroskotali všetky moje nádeje. Nezúfaj si. To sa všetko napraví. On teraz odíde a ona ťa zas bude mať rada. Dosť tých slz. Neplač dosť. Už sme sa pomerili. Áno, mama. No. Pomer sa aj s ním. Súboj nemusí byť, však nie. Dobre. Len dovol, mama. Nech sa s ním už nestretnem. Ťažko mi je to. Nad sily. Dobrý deň. Čo robíte? Listujem v jednej svojej knihe. No, ja idem preč. A obvez mi ju spraví doktor. Strana 121, riadky 11 a 12. Tuto. Ak niekedy budeš potrebovať môj život, príď a vezmi si ho. Dovidenia, mamička. On nedlho bude zapriahnuté. Ak niekedy budeš potrebovať môj život, príď a vezmi si ho. Dúfam, že už máš pobalené. Hej, hej. Prečo v tomto volaní čistej duše počujem čosi smutného? A prečo mi tak bolestne stislo srdce? Ak niekedy budeš potrebovať môj život, príď a vezmi si ho. Ostaňme ešte deň. Nemožno. Ostaňme. Milý, viem, čo ťa tu zdržiava. Ale ovládni sa, trošku si omámený, vytrezvej. Buď aj ty triezva, buď rozumná, múdra. Veľmi ťa prosím, dívaj sa na to všetko ako ozajstná priateľka. Taký si zalúbený. Ťahá ma k nej. Možno je to práve to, čo potrebujem. Lásku vidieckej slečinky, och. Ale ma zle poznáš, Boris. Niekedy ľudia postojačky spia. A tak aj ja teraz. Zhováram sa s tebou, ale pritom, ako by som spal a vo sne vidím ju. Majú ma v moci sladké, čarovné sny. Vráť mi slobodu. Nie, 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 nie. Som obyčajná žena, nesmieš sa so mnou takto zhovárať, netrav ma, Boris. Bojím sa. Ak chceš, môžeš byť aj neobyčajná. Mladá, rozkošná, poetická láska. Láska, čo unáša do sveta snov. Len tá jediná môže dať šťastie na zemi. Takú lásku som ešte nepoznal. Za mladí som nemal kedy, otlkal som prahy redakcií, zápasil s biedou. A teraz konečne tá láska prišla. Vábi a volá. Prečo utekať pred ňou? Ty si zošalel. Nech. Všetci ste sa sprisahali, že ma dnes budete trápiť. Nechápe. Nechce pochopiť. Či som už taká stará škaredá, že sa so mnou dá hovoriť o druhých ženách. Ty si zošalel. O môj krásny, nádherný. Ty posledná stránka môjho života, moja radosť. Moja pýcha, moja rozkoš. Ak ma opustíš, čo len na hodinu neprežijem, to zošalie môj uchvatný veľkolepý, môj pána vládca. Môže takto vojsť. Nie, nehambím sa za svoju lásku k tebe. Chceš robiť hlúposti, ale ja ti to nedovolím. Nepustím ťa. Si môj, môj. Aj toto čelo je moje, aj oči sú moje. Aj tieto krásne, odvábne vlasy sú moje, si celý môj. Si taký nadaný, múdry, najlepší zo všetkých súčasných spisovateľov. Si jediná nádej Ruska.
Myslíš, že je to pochlebovanie, že ti lichotí. Pozri mi do očí. Pozri. Vyzerám ako klamárka. Vidíš. Ja jediná ťa viem oceniť. Ja jediná ti hovorím pravdu, môj milý. Pôjdeš. Však. Neopustíš ma. Nemám vlastnej vôle. Nikdy som nemal vlastnej vôle. Nerozhodný, chabý, vždy poddajný. Ako sa to môže páčiť, žene? Vezmi si ma, odvez. Ale nepúšťaj ma od seba ani na krok. Teraz je môj. Ostatne. Ak chceš, môžeš ostať. Odídem sama. A ty prídeš neskôr o týždeň. Naozaj. Prečo by si sa ponáhľal? Nie. Už len poďme spolu. Ako chceš. Keď spolu, tak spolu. Tak teda ideme. Zase vagóny, stanice, bufety, fašírky, reči a reči. So skorútením srdcom vám oznamujem, že koče čakajú. Pomaly je čas na stanicu, milostivá, vlak príde 2 hodiny 5 minút. Tak teda poďme. Nuž buďte taká dobrá, Irina Nikolájovna. Nezabudnite sa informovať, kde je teraz herec Suzdalcev. Či je živý, zdravý. Kedysi sme spolu píjavali. Ozbíjaný pošte hral jedinečne. Pamätám sa, vtedy bol s ním Elizabeth Grade tragik Izmajlov. Tiež vynikajúci herec. Ach, jaj. Neponáhľajte sa, milostivá. 5 minút ešte máme. Raz v jednej trúdlohre rady s prisahancov a keď ich zraz odhání, mali povedať, padli sme do klepca. A Izmajlov, padli sme do plepca. Do plepca. Trochu slivočiek na cestu. Sú sladké, možno vám príde chuť si pomaškrtiť. Aká ste pozorná, Polina Andrejevna. Zbohom, moja drahá. Ak niečo nebolo, ako malo byť, odpusti. Sestra, je čas, aby si nezameškala. Na ostatok. Ja si idem sadnúť do koča. A ja pôjdem pešo na stanicu odprevadiť. Raz, dva, dobehneme. Oh, dovidenia, moji bráni. Dovidenia, dovidenia. Ak budeme živí a zdraví, v lete sa zase uvidíme. Nezabudnite na mňa. Tu máte rubeľ, kuchárko, pre vás troch. Ďakujeme ponížene, pani veľkomožná. A šťastlivú cestu. Nemuseli ste sa ustávať. No, pán Boh vám daj všetko dobré. Oblažte nás potom lístočkom. Zbohom, Boris Alexejevič! Kde je Konstantín? Povedzte mu, že ide, musíme sa rozlúčiť. No, nespomínajte ma pozor. Dovidenia. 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 Palička, kdeže je? Zabudol som ju, tuším, na terase. Čo ste vy? Nina. Prišla som. Odchádzam. Cítila som, že sa ešte uvidíme. Boris Alexejevič, rozhodla som sa neodvolať aj ne. Kocky sú hodené. Idem k divadlu. Zajtra tu už nebudem. Odídem od otca, opustím všetko. Začnem nový život. Idem tak ako vy do Moskvy. Tam sa uvidíme. Ubytujte sa v Slovanskom bazári. Hneď mi dajte znať. Molčanovka, dom Grocholského. Ponáhľam sa. Ešte minútku. Ste taká krásna. O, aké je to šťastie vedieť, že sa onedlho uvidíme. Prídem za vami, isto. Čakám. Zase uvidím tieto zázračné oči. Tento nevýslovne krásny, nežný úsmev. Túto krotkú tvár. Výraz anielskej čistoty. Drahá moja. Drahá.
Nikoho. Starý sa ustavične vypituje, kde je Kostia. Nemôže bez neho žiť. Samoty sa bojí. Strašné počasie. To vetrisko. Jazero je rozbúrené. Hotové vlnobytie. V parku tmáni v rohu. Bolo by im povedať, aby rozobrali to divadlo v parku. Stojí holé, škaredé ani kostlivec. A opona plieska vo vetre. Keď som včera tade šiel, zamarilo sa mi, ani čo by tam kto si plakal. Už 2 roky je tam to divadlo. Také pusté. Veru, 2 roky. Poďme domov, Máša. Ja tu ostanem nocovať. Máša, poďme. Naše dieťatko je iste hladné. Hlúposti. Matriona ho nachová. Chúďa. Aký si ty teraz nemožný? Voľa, kedy si si aspoň zafilozofoval. Ale teraz len dieťa domov. O, inčie človek o teba nepočuje. Poďme, Máša. A chod si sám. Tvoj otec mi nedá konia. Dá, poproza dá. Dobre, poprosím. Teda, zajtra prídeš. Zajtra, no. Aj si protivný. Na čo je mama tá postelná bielizeň? Peter Nikolajevič si kázal postlať u Kostiu. Dajte, ja posteliem. Starý človek je ako decko. Tak ja pôjdem. S Bohom, Máša. S Bohom, mamička. Choď si s Bohom. Srdce mi puká, Máša. Ja všetko vidím. Všetko chápem. Hlúposti. Nešťastná láska. To býva len v románoch. Ale neslobodno stále čo si čakať. Ak sa do srdca botrí láska, von s ňou. Muža slúbili preložiť do druhého okresu. Keď sa tá presťahujeme, zabudnem na všetko. Vytrhnem zo srdca aj s koreňom. Kostia hrá. Smutno mu je. Hlavná vec, mama, aby mi nebol pred očami. Len keby preložili môjho Semiona. Potom zabudnem za mesiac. Uvidíte. Teraz nás je v dome 600. A múka stojí rubel 40. Nuž si tu porad, človeče. Vám sa ľahko smiať, doktor, keď máte peňazí ani plievu. Ja? Milý priateľko, za 30 rokov praxe a namáhavej praxe, keď som nemal dňa ani noci, podarilo sa mi odložiť iba 2000. Aj tie som minul teraz v cudzine. Nemám nič. Ty si neodišiel. Už si zase tu. A čo? Keď mi nechcú dať kone? Poddaj ťa, moje oči už nikdy nevideli. Ale ako ste to tu popremieniali? Zo salóna ste spravili pracovňu. Konstantinovi Gavriličovi sa tu lepšie pracuje. Kedykoľvek môže ísť do parku a tam rozmýšľať. Kde je sestra? Išla na stanicu oproti spisovateľovi Trigorinovi. Tomu, čo tu bol u nás pred 2 rokmi. Keď ste pokladali za potrebné zavolať sestru, tak môj stav je vážny. A nedávajú mi nejaké lieky. A čo chcete? Valeriánske kvapky? Sódu, bikarbónu, chinín? To je tu poslané pre mňa? Pre vás, Peter Nikolajevič. Ďakujem. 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 Mesiačík chcem dať Kostiovi tému na novelu. Mala by sa volať takto. Človek, ktorý chcel. Lom ki volu. Kedysi za mladí som sa chcel stať spisovateľom. A nestal som sa. Chcel som pekne hovoriť. A hovoril som hrozne. A tak na ostatok oné, tento, nie tento, a jach tam, až sa celý spotím. A záveru, kde nič, tu nič. Chcel som sa oženiť. A da, neoženil som sa. Vždy som chcel žiť v meste. A končím život na dedine.
A tak. Chceli ste sa stať skutočným štátnym radcom? A ste. Za tým som netúžil. Nie, to prišlo ako si samo. A dobrý večer, Konstantín Gavrilič. Dobrý večer. Dovoľte, že sa opýtam, pán doktor. Ktoré mesto v cudzine sa vám najväčšmi páčilo? Janov. Prečo Janov? Je tam úchvatný pouličný ruch. Keď večer vyjdete z hotela, celá ulica je plná ľudstva. Pohybujete sa v tom zástupe celkom bez cíľa, krížom, krážom. Žijete jeho životom. Duševne s ním spliniete, až začínate veriť, že je naozaj možná spoločná duša sveta ako tá, ktorú kedysi vo vašej hre hrala Nina Zariečna. Ozaj, Zariečna, čo je s ňou? Kde je? Ako sa má? Asi je zdravá. Voľa, kto mi vravel, že vraj ako si čudne žije. Čo je na tom pravdy? To je dlhá história, pán doktor. Už ju povedzte stručne. Ušla z domu a žila s Trigorinom, to viete? Viem. Mala dieťa. Dieťa umrelo. Trigorin sa jej nasítil a vrátil sa k svojim predošlým láskam, ako sa dalo očakávať. Vlastne nikdy tie predošle neopustil. Z toho, čo viem, osobný život sa Nine vôbec nepodaril. A divadlo? Mari ešte horšie. Debutovala v akomsi letnom divadle pri Moskve, potom odišla na vidiek. Vtedy som ju všade sledoval. A kde šla ona, tá aj ja. Ústavične sa podoberala na veľké roli, ale hrala slabo, nevkusne, škreklavo s hranatými gestami. Niekedy sa jej podarilo dobre vykríknuť, dobre umrieť. Ale to boli iba chvíle. Tak predsa len má talent? No, to bolo ťažko zistiť. Zrejme má. Ja som ju videl. Ale ona mňa nechcela vidieť. A služobná ma ani nepustila do jej izby. Chápal som jej stav a nenaliehal som. Čo by som vám ešte povedal? Potom, keď som sa už vrátil domov, dostával som od nej listy. Inteligentné, srdečné, zaujímavé listy. Nežalovala sa, ale cítil som, že je veľmi nešťastná. Čo riadok, to chorý, napätý nerv. Aj fantázia trochu rozrušená. Podpisovala sa Čajka. V Rusalke mlynár hovorí, že on je havran. A tak aj ona v listoch ustavične opakovala, že ona je Čajka. Teraz je tu. Ako tu? V meste, v hoteli. Už asi 5 dní. Chcel som ju navštíviť. Aj tuto Mária Ilinična sa k nej vybrala. Ale ona nikoho nepustí k sebe. Semyon Semyonovič tvrdí, že vraj včera po obede stretol v poli. Dve versty odtiaľto. Áno, stretol. Šla tým smerom do mesta. Poklonil som sa jej a opýtal, prečo nás nepríde navštíviť. Povedala, že príde. Nepríde. Otec a macocha nechcú o nej ani počuť. Všade rozostavili stráže, aby ju ani nepustili ku kaštieľu. Ech, krásne dievča to bolo. Prosím? Krásne dievča to bolo, vravím. Skutočný štátny radca Sorin bol istý čas do nej aj zalúbený. Starý Don Juan. Vari už naši zo stanice, idem pozrieť. Áno, počujem, mamu. Všetci starneme, len vy milostivá ste stále mladá. Pestrá blúzka, šarm. Zase ma chcete urieknúť, vy protivný človek. Dobrý večer, Peter Nikolajevič. Čože to tak ustavične chorľavieť? To sa nepatrí. Mária Ilinična, Maša. Poznali ste ma. Vydatá? Dávno. Šťastná? A čo vy, Kostia? Irina Nikolajevna mi vravila, že ste už zabudli na staré histórie a už sa nehneváte. Pravda, že zabudol a pravda, že sa nehnevá. Počuj, Kostia, Boris Aleksejevič Trigorin doniesol časopis tvojou novou poviedkou. Ďakujem.
Ste veľmi láska. Nesiem vám pozdravy od vašich ctiteľov, Kostia. V Petrohrade a v Moskve ste vzbudili veľký záujem. Ustavične sa ma na vás vypitujú. Vypitujú sa, aký je, koľko má rokov, či je brunet, či blondín. Boh vie, prečo si všetci myslia, že ste už starší človek. A nikto nevie vaše pravé meno, keď publikujete vždy len pod pseudonymom. Ste tajomný ako železná maska. Dlho sa u nás držíte? Nie. Hneď zajtra by som rád do Moskvy. Stále veľa práce. Počasie ma privítalo nevľúdne. Ukrutný vietor. Zajtra ráno, ak stíchne, vyberiem sa k jazeru na rybačku. Aj by som si chcel obzrieť park a to miesto, kde... Pamätáte? Hrali tú vašu hru. V hlave mi dozrel motív. Len si bude treba v pamäti obnoviť miesto deja. Prosím, pánstvo, nemárnime čas. O chvíľu nás zavolajú na večeru. Keď nastanú dlhé jesenné večery, hráva sa tu loto. Pozrite, starodávne loto. Ešte naša nebohá matka sa ho hrávala s nami, keď sme boli malí. Nechceli by ste si pred večerom zahrať s nami jednu partiu? Rozdám všetky po tri karty. Áno, raz, dva, tri. Prosím, nech sa páči. Ďakujem. Aj vám. Ďakujem. Tak? Ja nehrám. Pozriem si ten váš časopis. Nech sa páči. Ja tam mám novelu. Hráme o šesták? Dajte za mňa do kasy, doktor. Prosím, prosím. Všetci dali? Áno. Začínam. 22. Mám. 3. Tak je. Máte trojku? Áno. 8. 81. 10. Nie tak chytro. Aký úspech som mala v Charkove. Jej, dosiaľ sa mi hlava krúti. 34. Vysokoškoláci mi usporiadali veľké ovácie. Tri koše s kvetmi, dva vence a toto. Kostia hrá. Smutno mu je chudákovi. Noviná ho veľmi znosili. 77. Kto by si toho všímal? Nejde mu to. Nedaj Bože nájsť vlastný svojský tón, čo si čudného, neurčitého. Chvíľa mi až také blúznenie. Ani jedinej živej postavy. 11. Petruša, nenudíš sa? Spí. Skutočný štátny radca spí. 7. 90. Mám 90. Keby som ja býval v takomto kaštieli, pri jazere na môj dušu by som nepísal. Inšie by som nerobil, len ryby chytal. 28. Chytiť lipňa alebo okúňa, to je slasť. A ja verím v Konstantína Gavriliča. Čo si v ňom je? Čo si v ňom je? Myslí v obrazoch. Jeho poviedky sú výrazné, plné farieb. Robia na mňa silný dojem. Len škoda, že nemá určitého cieľa. 33. Vyvolá dojem a to je všetko. Nuž, ale iba s dojmom človek ďaleko nezajde. Irina Nikolájevna, ste rada, že máte syna spisovateľa? Pomyslite si, ešte som od neho nič nečítala. Nemám kedy. 26. A tu ostala jedna vaša vec, Boris Alexejevič. Čo ostalo? Raz Konstantín Gavrilič zastrelil čajku a vy ste mi kázali, aby som mi dal vypchať. Nepamätám sa, nepamätám. 66. Mám. 1. Mám. Aká tma. Otvorím oblok. Neviem, či je to so mnou, taký som nespokojný. Kostia! Zatvor oblok, ťahá! 88. Vyhral som, panstvo. Bravo, bravo. Bravo. Tento človek má vždy a vo všetkom šťastie. A teraz si poďme trošku zajesť. Náš slávny host dnes neobedoval. Po večeri budeme pokračovať. Kostia, nechaj tie svoje poviedky, ideme jesť. Nebude, mama. Nie som hladný. Ako myslíš? Petruša, večerať. Ach, tak. Budem vám rozprávať, aký som mala úspech v Charkovej. Joj! Som sa nahovoril o nových formách. A teraz cítim, že sám pomaly upadám do šablóny. Plagát na plote hlásal. Bledá tvár, olemovaná tmavými vlasmi. Hlásal. Olemovaná. Fuj. To škrtnem. Začnem tým, ako hrdinu zobudil šum dažďa. Ostatné všetko von.
Opis mesačného večera je dlhý a vyumelkovaný. Trigorin si vypracoval svoju metódu, tomu je ľahko. Tomu sa nahrádzi leskne hrdlo rozbitej fľaše a černie sa tôňa mlynského kolesa. Mesačná noc je hotová. A ja mám aj chvejivý svit, aj tiché mihotanie hviezd, aj vzdialené zvuky klavíra zanikajúce v tichom vonnom vzduchu. Hotové múky. Áno. Čoraz väčšmi dochádzam k presvedčeniu, že nejde o staré a nové formy, ale o to, čo človek píše. Bez uvažovania o takých alebo onakých formách. Píše proste preto, lebo mu to príští rovno zo srdca. Kto si klope na oblok? Čo je to? Nič nevidno. Kto si zbehol dolu schodík? Kto tam? Kto? Nina. Nina. To som ja. Nina, to ste vy. Vy. Ani čo by som to bol tušil. Celý deň som mal srdce ako v kliešťach. O, moja. Moja dobrá. Moja dedina. Ona prišla. Nebudeme plakať. Nebudeme. Je tu kto si? Nikto. Zamknite dvere, aby nevošli. Nikto nevojde. Viem, Irina Nikolajevna je tu. Zamknite dvere. Nebojte sa. Nikto nevojde. Dovoľte. Nech sa na vás podívam. Teplo je tu, pekne. Vtedy tu bol salón. Veľmi som sa premenila. Áno. Schudli ste. A oči máte o mnoho väčšie. Prečo ste ma k sebe nepustili? Prečo ste prv neprišli? Viem, ste tu skoro týždeň. Každý deň som šiel k vám niekoľko ráz. Postával som pod vašim oblokom ako žobrák. Bála som sa, že ma nenávidíte. Každú noc sa mi sníva, že sa na mňa dívate a nepoznávate ma. Keby ste vedeli, ako som prišla, ustavične som sa túlala tadeto, popri jazere. Pri vašom dome som bola mnoho ráz a neupovážila som sa vojsť. Nina. Sadnime si. A budeme sa zhovárať. Zhovárať. Ako dobre je tu. Teplo. Útulne. Počujete? Vietor. Turgenev má kdesi. Dobre tomu, kto v takú noc sedí pod strechou. Kto má teplý kútik. Ja som Čajka. Nie. To nie je ono. Čo som to hovorila? Turgenev. Ale nech Boh pomáha všetkým tulákom bez domova. Za to nič. Nina, už zase. Nina. Za to nič. Aspoň sa mi uľaví. Už 2 roky som neplakala. Včera neskoro večer som šla pozrieť do parku, či je tam ešte divadlo. A dosiaľ stojí. Rozplakala som sa prvý raz po 2 rokoch a odľahlo mi. V duši sa mi rozjasnilo. Vidíte, už neplačem. Nuž tak, vy ste už spisovateľ. Vy ste spisovateľ, ja herečka. Aj nás dvoch strhla krútňava. Žila som radostne ako dieťa. Len čo som sa ráno zobudila, už som spievala. Milovala som vás. Ročila som o sláve. A teraz, zajtra včas ráno, aby som cestovala do Jelca, 3. triedou, medzi sedliakmi. A v Jelci ma vzdelaní kupci budú obťažovať svojim zaliečaním. Život je surový. Prečo to Jelca?
Podpísala som angažmá na celú zimu. Už musím ísť. Nina. Preklínal som vás. Nenávidel. Trhal som vaše listy a fotografie. Ale ustavične som vedel, že moja duša je k vám pripútaná navždy. Nemôžem vás nemilovať, Nina. Odvtedy, ako som vás stratil a ako som začal uverejňovať svoje práce, život mi je bremenom. Trpím. Mladosť a niečo by mi bolo zrazu odvielo. A mám pocit, že som prežil na svete už 90 rokov. Volám vás. Boskávam zem, po ktorej ste chodili. Kdekoľvek pozriem, všade vidím vašu tvár. Tento nežný úsmev, ktorý mi svietil v najkrajšie roky môjho života. Na čo to hovorí? Som osamelý. Ničia láska ma nehreje. Je mi chladno ako v pivnici. A čokoľvek píšem, všetko je suché, tvrdé, pošmúrne. Ostaňte tu. Nina. Úpenlivo vás prosím. Alebo mi dovolte, aby som šiel s vami. S Bohom. Nina, prečo? Pre Boha, Nina. Môj koč stojí pri bránke. Neodprevádzajte ma, pôjdem sama. Dajte mi vody. Kde idete teraz? Do mesta. Irina Nikolájevna je tu. Áno. Vo štvrtok bolo Ujovi zle. Telegrafovali sme po ňu. Prečo hovoríte, že ste boskávali zem, po ktorej som chodila? Mňa treba zabiť. Taká som ustatá. Oddychnúť. Ja som Čajka. To nie je ono. Ja som herečka. Áno, tak. Aj on je tu. Áno. Tak. Za to nič. Áno. On neveril v divadlo. Ustavične sa vysmieval mojim snom. A ja som pomaly tiež prestala veriť. A stratila som odvahu. A k tomu trápenie z lásku, žiarlivosť, ustavičný strach o chlapčeka. Stala sa zo mňa malicherná, bezvýznamná žena. Hrala som mizerne. Nevedela som, čo s rukami, nevedela som stáť na javisku, narábať hlasom. Vy nikdy nepochopíte ten stav, keď človek cíti, že hrá hrozne. Ja som Čajka. Nie, to nie je ono. Pamätáte sa? Raz ste zastrelili Čajku. Náhodou prišiel človek, zbadal ju a z dlhej chvíle ju zahubil. Námet na krátku poviedku. To nie je ono. Dobre nám bolo kedysi, Kostia. Pamätáte sa? Aký jasný, teplý, radostný, čistý život. Aké city. City podobné jemným, pôvabným kvetom. Pamätáte sa? Ľudia, levy, orly a jarabice. Parohaté jelene, divé husy. Pavúky, mlčanlivé ryby. Obyvateľky vôd, morské hviezdice. A tie, ktoré zrak ľudský nevidel, slovom všetky životy. Všetky životy. Všetky životy završili svoj trúchlivý kolobeh a zhasli. Čo som to chcela? Áno, o divadle. Teraz už je inak. Už som ozajstná herečka. Hrám s pôžitkom, značením. Na javisku som ako opojená. Cítim sa krásno. Teraz ako bývam, tu vždy chodím pešo. Len chodím a premýšľam. Premýšľam a cítim, ako zo dňa na deň moje duševné sily rastú.
Teraz viem, chápem, Kostia, že v našej práci jedno, či hráme na javisku a či píšeme. Hlavné nie je sláva, ani lesk. Nie to, o čom som snívala. Hlavné je vedieť, znášať utrpenie. Vedieť niesť svoj kríž a veriť. Ja verím. A nie mi je tak ťažko. A keď myslím na svoje poslanie, nebojím sa života. Vy ste našli svoju cestu. Vy viete, kde idete. Ale ja neviem, čo je môjim poslaním. Psst. Idem s Bohom. Keď budem veľkou herečkou, príďte sa na mňa podívať. Sľubujete? Ale teraz už je neskoro. Ledva stojím na nohách. Som vyčerpaná, hladná. Ostaňte, dám vám večer. Nie, nie. Neodprivádzajte ma, sama dôjdem. Už mám blízko. Tak si ho doviezla so sebou. No čo? To je jedno. Keď uvidíte Trigorina, nevravte mu nič. Milujem ho. A milujem ho väčšim ako predtým. Námet na krátku poviedku. Milujem ho. Náruživo ho milujem. Do zúfania milujem. Aby ju niekto nestretol v parku a nepovedal mame, mamu by to mohlo rozladiť. Červené víno a pivo pre Borisa Alexejeviča dajte sem na stôl. Ďakujem. Budeme za rada piť. Posadajte si, pánstvo, nech sa páči, prosím. Jakov, dones i čaj. Aha, Boris Alexejevič, tu je tá vec, čo som vám pred chvíľou spomínal. Vaša objednávka. Šajka, nepamätám sa, nepamätám. Čo to bolo? Nič. Ak ste niečo prasklo v mojej príručnej lekárničke, neľakajte sa. Fuj, ako som sa zľakla. Upokojte sa, moja milá. Jaj. No? Ako som vravel, praskla fľaštička s éterom. Až sa mi v očiach zatmelo. Pripomenulo mi to ako... Boris Alekšejevič, chcel som sa vás opýtať, pretože ma tá otázka veľmi zaujíma. Poďte bližšie sem. Prosím. Odveďte odtiaľto niekde Irinu Nikolájevnu. Konstantín Gavrilovič Treplevo sa totiž zastrelil. Vypočuli ste si rozhlasovú adaptáciu divadelnej hry Antona Pavloviča Čechova Čajka. V režii Ivana Terena účinkovali Mária Kráľovičová, Mária Prechovská, Karol Machata, Andrej Bagar, Samuel Adamčík, Hanna Meličková, Eva Kvietiková, Ladislav Chudík, Jozef Kroner, Ľudovít Dozábal, Gejza Slameň a Štefan Drobný. Preklad Zora Jesenská, úprava Miro Procházka. Scénická hudba Jaromír Dlouhý. Vyrobil Československý rozhlas v roku 1960.